Slovensku. Myslím si, že v takomto formáte a že to má naozaj medzinárodný rozmer a že dnes tu budeme hovoriť o témach, ktoré budú zaujímať nielen vás, ale aj ľudí po celom Slovensku, pretože sú to témy, o ktorých treba rozprávať, aj keď možno veľa ľudí nechce o takýchto témach počuť. Ale je dobre sa takto stretnúť, vymeniť si skúsenosti a naozaj hovoriť. A hovoriť budeme veľmi veľa dnes, pretože pozvanie sem naozaj dostali hostia nielen zo Slovenska, ale aj z Európy, z V4, z okolitých krajín. Takže ja pevne verím, že dnes to bude zaujímavá diskusia a že aj vy budete odchádzať možno s novými nápadmi, s novými informáciami a verím, že budeme riešiť možno aj problémy, ktoré sa týchto tém týkajú a celého tohto odvetvia. Toľko na úvod, začiatok, myslím si, že celkom fajn a už to nechám na pánov. Pán predseda asociácie, pán Striž, by mohol povedať úvodné slovo. Pekne vás vítam, dámy a páni, vítam všetkých tých, ktorí sú v tomto obore, vítam všetkých tých, ktorí sa zaujímajú o tento obor, lebo je to neskutočne náročná záležitosť a málo ľudí o tom vie, čo sa vlastne deje, čo sa týka pohrebníctva v rámci tohoto systému. Hello everyone. I would like to, first of all, I had some presentation, but now I understood why I'm here, because we are going to talk about international repatriation. Of course, FIAT-IFTA is the organization which is a worldwide organization. A long time ago, somebody asked me what is the difference between FIAT-IFTA and the other organizations which we have on the world, the funeral organization. And we are strongly organization which is a worldwide. The reason is that we have a board of the organizations which is from all over the world. I'm the president from Poland, but in a few months I will pass the chain to my colleague from the United States, and we have the board the people from Japan, China, or the people from Brazil, or the people from Belgium. And every 2 years, we have somebody from a different country. And it's important that we will have the international presence in the board of the FIAT-IFTA. Zároveň mi dovolte, aby tady privítal ľudí pohrebnú službu z Ukrajiny, pána Stanislava Dulutaja, ktorý takže o týchto prevozoch s Ukrajinou takisto vie toho veľa. Táto pohrebná služba má oficiálne vozidlo, má skladeník vozidlo, má dokonca aj slovenskú licenciu na prevoz zomrelých, takže naozaj sú pohrebné služby, ktoré to dodržiavajú, ale tieto pofidérne. To je ale také nejaké približné číslo, že momentálne už je 16 000 prehliadok v tom systéme a niekde okolo 2 000 pitiev, čiže máme relatívne dobrú evidenciu, je to unikátny systém, nikde na svete takáto integrácia neexistuje. Boli u nás pred 2 dňami delegáti z Českého ministerstva zdravotníctva, ktorí naozaj s veľmi veľkým rešpektom vnímajú, ako máme my organizáciu práce na Slovensku, pretože u nich je tá decentralizácia tak extrémna, že kvalita údajov je veľmi nízka. Ten manažment, ktorý tu sa vieme my dohodnúť, vy poviete, že takto budú fungovať pracoviská, dohodneme sa nejaké legislatívnej zmene a my inštruujeme v podstate 9 pracovísk, to v Českej republike neexistuje, pretože tam je cez 40 pracovísk, ktoré sú úplne dekontrolované. A to sú aj v iných oblastiach, takže ten systém je dobrý, ale trvá na pracovanie bol kultivovaný, ale už spustíme do plnej prevádzky, momentálne budeme spúšťať len určité regióny, najbližšie Petržalku, nie po Petržalke pôjde Senec, Pezinok, a takto pomaly spustíme Bratislavský samosprávny kraj, ten ďalší bude Prešovský samosprávny kraj, ten je veľmi, by som povedal, členitý, komplikovanejší, takže si berieme potom veľmi ľahkom kraji, ktorý je prehľadný, ten najťažší, alebo jeden z tých najťažších. A potom pôjdeme samozrejme do kraja s najväčším počtom úmrtí, to je Nitriansky, a s najväčšou plochou, ktorá je približne 19% Slovenskej republiky, to je Banská Bystrica. Tiež máme medzinárodnú konferenciu, podobne ako FIAT-IFTA, a tiež sa snažíme, aby to nebolo počas rovnakého dátumu, takže bude o trošku neskôr ako FIAT-IFTA v meste Chur vo Švajčiarsku. Tiež vás všetkých pozývame, aby ste prišli. Bude spolu s Algor Dansa, možno poznáte, spoločnosť, ktorá vytvára umelé diamanty.
takže možno by to bola verím, že to bude zaujímavá konferencia. Takže vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie. Nastal tam taký problém, že aby sme tomu vedeli v budúcnosti niekedy predviesť, nedá sa robiť nejaký interný predpis, aby nebola rozhodujúca iba cena, ale aby aj tá pohrebná služba, keď je z iného regiónu, v danom regióne mala nejakú svoju prevádzku, alebo vlastne hľadiace zariadenie. A druhá otázka, že prečo nie sú oslovované všetky pohrebné služby z daného okresu? Dobre, zase môžeme reagovať, čiže sú tam... Prečo spokojnilo, keď tam bolo pochovanie. V podstate možno tam potom budeme si nastaviť úpravu zákone, že pochovanie spokojne bude jedna rovnaká vec, lebo jednoducho je to riziko, hej, napríklad prokurátor, keď je to pitve súdnej, tak jednoducho... Ale toto je presne, čo ste povedali, že to je režim, ktorý ide v súlade s OČTK a trestným poriadkom, kde celú túto agendu zastrešuje prokurátor. So this is my funeral home. As I show you, in the right side I have the store, the chapels for the deceased in the center, and in the right side, in the left side, I have the catering part. Almost 50% of the profit is from catering. It is the Orthodox religion, and in that Orthodox religion, death means the separation between soul, spirit, and body, material. The priest said, and the body goes to earth, and the spirit goes to God.